I think we cannot understand the role of the apostles, the 12, correctly unless we understand the role of Israel correctly. A myslím si, že nedokážeme úplne pochopiť správne tú úlohu 12, ak nepochopíme úlohu 12 kmeňov Izraela. See, Jesus chose 12, takže Ježiš si vyvolil 12. And he tells them after the resurrection, go and make disciples of all nations. A po vzkriesení im hovorí, choďte a robte mi učeníkov zo všetkých národov. They didn't seem in a big hurry to go and do this. A nezdá sa, že by boli veľmi nejakí rýchli tento príkaz vyplniť. But for reaching the nations, ale na to, aby ste zasiahli národy, God chooses another man. Boh si vyvolí iného muža. Pavla. Saul of Tarsus. A on bol Saul z Tarzu. It's very interesting. To je veľmi zaujímavé. Think about this. We don't often think about these things enough. Rozmýšľajte nad tým, často nad tým vôbec nerozmýšľame. Jesus chooses 12 men. Ježiš si vyvolí 12 mužov. He trains them. He has them with him for 3 years going around with him. Trénuje ich, trávi s nimi čas, 3 roky jeho pozemskej služby. They've really had a chance to absorb his teaching. A mali šancu úplne sledovať všetkého vyučovania. We see how hard a job that was. A vidíme, aká to bola ťažká práca. But then after the resurrection, then to go and make disciples of all nations. A potom po vzkriesení im hovorí, choďte a čiňte mi učeníkov zo všetkých národov. But then to reach the nations, a na to, aby zasiahli národy, it's true that Peter plays a role in the gospel going to Cornelius. A je zjavné, že keď Peter ide s evanjeliom ku Kornéliovi, but Paul is called the apostle of the nations, of the Gentiles. A napriek tomu vidíme Pavla, ktorý je nazvaný, že je apoštol pohanov. And so were the 12 who are linked to the 12 tribes of Israel, was their role primarily to go out to the diaspora, to the Jewish diaspora? Takže tých 12, ktorí boli vyvolení, ich primárna úloha bolo ísť do židovskej diaspory, to znamená mimo hraníc Izraela, kde žili Židia. And Paul's role to go out beyond the diaspora into the Gentile world. A Pavlova úloha bola ísť mimo diaspory, čiže k pohanským národom. Well, there's an interesting verse. There are interesting verses in Galatians 2 here. A v Galatianom 2. kapitole môžete nájsť veľmi zaujímavý verš. Because he's speaking, this is from verse 7, Galatians 2, verse 7. A je to od 7. verša, čiže Galatianom 2, 7. Well, one other thing about Galatians before I mention these verses. Jedna dôležitá vec o Galatianoch predtým ešte začnem čítať. V Galatianom 1 Paul says he went up to Jerusalem. Hovorí, že išiel do Jeruzalema. He went up to see Peter. Išiel, aby videl Petra. He remained with him 15 days. A zostal s ním 15 dní. But he says, verse 19, I saw none of the other apostles. A potom hovorí, ale iného z apoštolov som nevidel. Except James, the Lord's brother. Okrem Jakuba, pánovho brata. But the James who's described as the brother of the Lord, a Jakub, ktorý je nazvaný bratom pánovým, was not one of the 12. Nebol jeden z 12. He first appears among the disciples after the resurrection. On sa after the resurrection. Zrazu objavuje medzi 12 až po vzkriesení. In Acts 1, v skutkoch 1. kapitole, when it says his brothers were there with Mary and the 12. Kde je povedané, že jeho bratia tam boli spolu s Máriou a 12. So the man who becomes the leader of the Church of Jerusalem, a muž teda, ktorý sa stáva lídrom cirkvi v Jeruzaleme, the leader of the Jewish believers, vedúcim tých židovských veriacich, James, Jakub, he's not one of the 12. On nie je jeden z 12, but he is here called an apostle. Ale tu v Galatianom 1 je nazývaný apoštolom. And then for the Gentiles it's Paul. A apoštolom pohanov je Pavol. So we go to chapter 2. Tak ideme do tej kapitoly 2. Galatians 2, it says, verse 7, čiže verš when 7, they saw that the gospel for the uncircumcised, for the Gentiles, had been committed to me, that's Paul.
Ale naopak, keď videli, že mne, čiže hovorí o Pavlovi, je zverené evanjelium pre neobrezaných, čiže pre pohanov, as the gospel for the circumcised was to Peter. Tak ako Petrovi pre obrezaných. Now, this is interesting today because today we have again Jewish believing congregations. A toto je zaujímavé aj v dnešných časoch, lebo sa nám opäť objavujú kongregácie židovských veriacich v Ježiša. Called Messianic Jews. Nazývajú sa mesiánski židia. Now, some of them believe in the restoration of apostles. Niektorí z nich tiež veria v obnovu apoštolskej služby. But for example, Benjamin Berger, who's one of their deepest teachers, ale jeden z nich, ktorý sa napríklad nazýva Benjamin Berger, ktorý je jeden z tých najhlbších učiteľov, he is expecting the restoration of 12 apostles among the Jewish believers. On očakáva, že bude obnovený 12 apoštolov spomedzi židovských veriacich. And sees this as essentially connected with the preparation for the Lord's coming. A vidí toto jednoznačne ako prepojenie na prípravu na druhý príchod Pána Ježiša. Now, what I want to say here is that there's a lot of popular literature about apostles and prophets. To, čo chcem povedať, je, že je veľa populárnej literatúry o apoštoloch a prorokoch, coming from leaders in the free charismatic churches. Pochádzajúcich hlavne od lídrov v týchto slobodných letničných charizmatických zboroch. And I haven't discovered any of them who mention this Jewish dimension. A ja som nenašiel medzi nimi nikoho, kto by objavil a rozprával o tejto židovskej dimenzii. And this seems to me to be a serious weakness in the theological reflection on this. A to sa mi zdá ako seriózna slabosť v tom, keď sa snažíme dať teologickú reflexiu na pochopenie apoštolov. There's one more point from what we have up here. A je tu ešte jeden bod, ktorý tu máme. On the Catholic belief about the role of the apostles. V katolíckej viere o úlohe apoštolov. See, in the Catholic teaching, the foundational role of the apostles v katolíckej viere tá zakladajúca úloha apoštolov is not passed on. There's a foundational role that belongs to the 12. Sa neodovzdáva ďalej. Je to jednoducho ten základ, ktorý je položený na 12 apoštoloch. But the non-foundational roles are handed on to bishops. Ale tá úloha, ktorá nie je o tom založení cirkvi, tá biskupská úloha alebo apoštolská sa odozdáva ďalej na biskupov. But in the Catholic liturgy, ale v katolíckej liturgii, in the preface for Mass of the Apostles, v prefácii o apoštoloch, it expresses the belief that the 12 je tam vyjadrená viera, že tých 12 continue to play a role of leading the church pokračujú v tej úlohe vedenia cirkvi from heaven. Z neba. And this is expressed also in the catechism. A toto je vyjadrené aj v katechizme v článku 857. Okay, I want to come on now to... Poďme na ďalší slajd. Others called apostles. Or... Yeah, and go on beyond that too. Poďme Next ešte ďalej. one. Right. Others called apostles. Well, it says, you know, I mentioned 1 Corinthians 15:5. He appeared to Cephas, that's Peter, then to the 12. A už som spomenul, že sa zjavil Kefasovi potom 12, to je 1. Korinťanom 15. Verse 7, afterward he was seen by James, then by all the apostles. A potom v 7. verši je povedané, že potom sa zjavil Jakubovi a potom všetkým apoštolom. Now, compare verse 5 and verse 7. Porovnajte si 5. a 7. verš. See, he appeared to Cephas, then to the 12. Najprv sa zjavil Kefasovi a potom 12. Afterward, James and all the apostles. Potom sa zjavil Jakubovi a potom všetkým apoštolom. Now this suggests that all the apostles a toto ukazuje, že všetci apoštoli in verse 7 are not the same as the 12. Vo verši 7 nie sú tí, ktorí sú menovaní ako 12. It seems that people like Timothy and Titus were regarded as apostles. A napríklad Timotej alebo Titus sú označovaní ako apoštoli. Paul
describes himself in that same passage in 1 Corinthians 15 as the least of the apostles. A Pavol sa v tejto kapitole 15 v prvom liste Korinťanom tiež označuje ako najmenší z apoštolov. As one untimely born. Ako nedochôdča. This is really, it's a reference to the fact that the Lord's appearance to him was after the end of the resurrection appearances. A niektorí spochybňovali to, že sa mu teda zjavil, alebo že ho videl po vzkriesení. Next. Ďalší. There's some verses like there's a verse in 2 Corinthians 8:23. Je napríklad verš v 2. liste Korinťanom 8. kapitole 23. verš. As for Titus, he is my partner and fellow worker among you. Čo sa týka Tita, on je môj spoločník a spolupracovník u vás. As for our brothers, they are apostles a of naši the bratia churches. sú apoštolmi cirkví. Then in Romans 16 verse 7, two people, v Rímanom 16:7, and Andronicus and Junia, Andronikus a Junia are described as outstanding among the apostles. sú opísaní ako tí, ktorí sú známi medzi apoštolmi. And there's a lot of debate about these passages. A je veľa debát o práve týchto pasážach. See, one of the questions is that in the first generations of the church, a jedna z otázok je, že v tom úvodnom alebo tej prvotnej cirkvi, v prvých generáciách cirkvi, a lot of development of terminology was happening over generations. sa veľa toho rozvoja terminológie dialo počas generácií. We often approach the scriptures with a mentality My väčšinou pristupujeme k písmam s takou mentalitou, that assumes everything was fixed from the beginning. ako keby všetko už bolo od začiatku naplánované a určené. Right, there are apostles. Tak, toto sú So, apoštoli. what is an apostle? Tak, čo je to ten apoštol? We define what an apostle is, Tak, zadefinujeme, čo je apoštol. and then every mention of an apostle in the text we interpret in that way. A potom každý spomienka o apoštolovi sa snažíme ju interpretovať tým spôsobom, ako sme to That zadefinovali. almost certainly leads to misinterpretation. A toto nás určite môže viesť k zlej interpretácii. The word apostle was not a title when it's first given. Pretože slovo apoštol nebol titul, keď sa prvýkrát dal. Jesus they were sent. They were the ones whom Jesus sent. Oni boli tí, ktorých on poslal. They were the first ones he sent. To boli tí prví, ktorých on Ježiš poslal. Then with the 12, this idea develops, as I've said, about witnesses to the whole ministry of Jesus. A potom týchto 12 sa hovorilo o tom, že to boli tí, ktorí boli svedkovia vzkrieseného Ježiša. Now, when we come to these mentions of apostles, like in 2 Corinthians 8 and Romans 16, A keď prídeme k týmto písmam, ktoré sú napríklad v 2. Korinťanom 8 alebo Rímanom 16, in these cases, it's not talking about people who were witnesses of the ministry of Jesus. títo ľudia určite nie sú ľudia, ktorých sa hovorí, že sú svedkovia vzkrieseného Krista. So it's a more fluid sense Takže je to taký oveľa viac už posunutý zmysel. of ones who are sent. Tí, ktorí sú poslaní. Now, you see, what does it mean that they were ones who were sent? Čo znamená to, že sú to tí, ktorí sú poslaní? It doesn't necessarily mean the same every time. To vždycky neznamená to isté v každom čase. We see in Acts 13 at the beginning Vidíme napríklad v skutkoch 13. kapitole na how začiatku, Barnabas and Paul were chosen out for the mission. ako Barnabáš a Pavol boli To the vyvolení Gentiles. na misiu k pohanom. And they were sent A oni boli poslaní by the church of Antioch. a boli vyslaní touto cirkvou v Antiochii. But sort of led by the Spirit. A boli vedení duchom. So maybe some of these others are called upon. Maybe they were sent by Paul. A potom sú tam ďalší, ktorí sú poslaní a možno práve oni boli poslaní Pavlom. But you see, this is why we need to look at the context. A preto to potrebujeme vždycky vidieť kontext. What is very clear for us today, A to, čo je jasné dnes pre nás, the Lord continues to send people. že Pán neustále posiela ľudí.
And people are sent on different missions. A ľudia sú posielaní na rôzne misie. And so I think the most important thing is to examine, discern who the Holy Spirit is sending and what they're being sent for. A preto najdôležitejšia vec, ktorú musíme uchopiť a vedieť rozlíšiť, že kto je ten poslaný a na čo je poslaný. Now, you see, the question of apostles and prophets, as it is being often discussed, a tá otázka o apoštoloch a prorokoch, ktorá sa vždycky tak diskutovala, is often a discussion about apostles, about church government and leadership. Je otázka o vedení cirkvi, o líderstve v cirkvi. Now, next, please. Poďme na ďalší slajd. If we go back to what happened in the first centuries, Ak sa vrátime naspäť tomu, čo sa udialo v prvých storočiach, see, the authority of the 12 and also of Paul and James tá autorita 12, ale tiež Pavla a Jakuba, the authority recognized as theirs meant that the writings that people said came from them, they were then recognized as part of the New Testament. tak oni mali takú autoritu, že čokoľvek napísali, tak bolo ľuďmi rozpoznané a priradené ako súčasť písiem. The 12, James, Paul. 12, Jakub a Pavol. Now, some evangelical scholars A niektorí evangelikálni teológovia a učitelia have used this as an argument against any apostles after the time in the New Testament. používajú toto ako argument proti tomu, že už v ponovozákonnom období neexistujú apoštoli. Because they said that the New Testament came, the canon was fixed. Pretože oni hovoria, nový zákon bol dokončený, kánon These sa uzavrel, part of the New Testament. títo spisy sú súčasťou Nothing nového else is zákona part of the New a Testament. už nič viac nie je súčasťou nového zákona. And the apostles belong to this process of the production of Scripture. A apoštoli patria do tohto obdobia, kedy sa produkovalo písmo And the initial testimony to Jesus. a kedy bolo potrebné to začiatočné ohlasovanie o Ježišovi. Next, please. Poďme na ďalší slajd. In the early church, V prvotnej cirkvi, when there is a lot of theological discussion about how church leadership developed in the first 200 years. je veľa diskusí o tom, ako sa rozvíjalo cirkevné vodcovstvo v prvých 2 storočiach. There's a lot of debate about this because it seems that it didn't develop in an identical way in all the places that the faith went to in the first century. A je o tom veľa diskusie práve preto, lebo sa zdá, ako keby sa to rovnakým spôsobom nerozvíjalo na všetkých častiach, kam sa viera dostala. But by the year 200, Ale zhruba v tom roku 200, the pattern of bishops, priests, deacons had emerged everywhere. ten vzorec, alebo ten spôsob, že sú tu biskupy, kňazi a diakoni, bol takmer všade. Around the year 100, A zhruba okolo roku 100, this pattern of bishops, priests, deacons existed in various places. už tento vzorec biskupov, kňazov a diakonov už existoval v For niektorých example, in miestach. Antioch. Napríklad v Antiochii. But it appears probably not everywhere. Ale pravdepodobne nebolo ešte všade. Now, you see here, the bishops are understood to be successors of the apostles. A práve tu sú biskupy porozumení ako nasledovníci, alebo tí, ktorým sa odovzdáva to, čo mali apoštoli. Not in their foundational role, Nie v tej roli zakladateľov cirkvi, which is not passed on, ktorá sa neodovzdáva, but in their leadership shepherding role, ale v ich vodcovskej a pastierskej úlohe.